Čaute, vítajte v dnešnom vlogu a teraz sa ešte nachádzame v mojej izbe a to z toho dôvodu, že všetky kecačky si chcem odrobiť tu a nechcem tak strácať čas v skateparku. Ako ste si mohli všimnúť, tak dosť dlho nebol vlog a to nemám na to ani veľmi dobrý dôvod úprimne. Bol som akurát na tábore a potom bola škola, tak to som veľmi nejazdil ani na skate. Čo je dosť také blbé, lebo som mal nedávno problém s skaterikami, čo som vedel, že som ich pozabudal. Do toho som mal ešte aj úraz, takže minus 2 týždne do skateboardingu, to som nemohol 2 týždne športovať akože vôbec aj na telesnej. Ale dneska som si povedal, že dneska je ten deň, že natočím konečne vlog. To je viac menej všetko, čo som chcel povedať predtým, než pôjdem do školy, ale teraz musím ísť na autobus a do školy. Vidíme sa po výučku. Dobre, akurát som išiel do školy, tak sa idem nájsť na obed a pôjdeme ešte na námestie asi schody. Sme sa dohodli s kamošom, takže ideme na to. Sme na plavu. Ani mne, ani kamošovi sa nechcú jazdiť schody, tak ideme rovno do skateparku. Situácia je taká, že sme v skateparku. Je tu mokro. Akože dosť mokro, ale svieti slnko, takže si veríme, že sa to usne, pokiaľ nie, tak aj tak to budeme jazdiť. Dobre, idem sa ešte rozjazdiť na boxe a pôjdeme skúšať half cup do krúti grindu. Dobre, práve teraz ideme sa naučiť no slide na železnom boxe. Je to trik, ktorý som už dlho sa chcel naučiť, tak dneska konečne sa im do toho hecnúť. To bolo o to zvláštne, než som čakal. Dal som to tak nejako voľako, ale dám to teraz ešte lepšie a skúsim sa to naučiť udržať a tak dlhšie slajdnúť. To som strašne rád, že to už dávam normálne, lebo toto pre mňa fakt taký trik, že som sa dlho chcel naučiť a som sa z toho strašne bál, lebo tým, že je relatívne vysoký, tak pre mňa to obrovský mentálny blok, tak to som veľmi rád, že som to dneska prekonal a rozmýšľam, že sa idem na to naučiť aj 50-50 grind. normálne akože wow. Dal som
dve veci, ktoré som ani neplánoval dať, ale som strašne rád, lebo tieto veci mi fakt pomôžu tým, že sú to už také väčšie prekažky a nie ako ten drevený box, ktorý je fakt nízučky malý. Tak z tohto mám fakt radosť. No to som rád, že som to dal, ani som to nečakal. Teraz si idem oddychnúť na chvíľku a uvidím, čo mi ešte napadne. Dobre, to bude fakt na dneska asi všetko, ešte si chcem zazdiel len tak mimo kamery. Dúfam, že sa vám to páčilo a vidíme sa v ďalšom vlogu.